Dobré ráno, priatelia, češe ma tu mamina, ako sa máte? Príde sem ráno, zamračené, zobudil nás kuriérik. Nepovedal ani slovo, tak sa ho pýtam, že čo? Či dobierka, alebo len tak? Nepovedal ani slovo, ukázal prstom na papier, tam svietila suma 19, takže potom dobierka. A stále nepovedal ani slovo, čo to je za kuriéra. Stalo sa to druhýkrát už, ten istý, na čo ho zamestnávajú. Dobré ráno. Dobré ráno. Akože... tu rodina... Pospolita chrápe. A do toho. Dun, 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 dun. Všetci hysteria. Do toho. No? Hysteria, tak... takýto kuriér sem chodí. No ani slovka nepovie, ani nevolá. Takže ďakujeme za... Čo to vlastne ti došlo? Ja ani neviem. Už si to oboznám sa. Ty, páči sa. Ľubko, to došlo rodine. Je to takýto balík. My sme vám chceli ukázať, aké je dôležité dávať knihám druhú šancu. A chceli sme vás trochu inšpirovať, že aj staré knižky môžu byť stále super a užitočné. Tak sme objavili super antikvariát. Vlastne takto to je jedno aký antikvariát. Proste tých antikvariátov je hrozne moc a je v nich strašne veľa knižiek. Aj na Facebooku sú také skupinky. Napríklad burza starých kníh non-stop a dá sa tam častokrát zohnať aj taký skvost, ktorý by ste už inde bežne nezohnali. Takže môžeme si to predstaviť, čiže čo napríklad sa v takom antikvariáte dá zohnať. A si zvedavý? Keď tam není príručka mladých svišťov, tak ma to nezaujíma. Výborne. Linka je zvedavá a už našla prvú knižku. Druhú knižku. Prvou je... Andrea. Knižka Andrea. Andrea schumelená zo Sofy pod nejakým listom. Kniha Andrea, tu si veľmi dobre pamätám zo svojho detstva. A je to knižka v skrátke o takej skupine detí, kde je aj práve táto Andrea. Počkaj, že to potrháš. A oni tam riešia taký, je to taká, povedala by som, detektívka, riešia tam taký prípad ohľadom psíkov. A knižka stála voľakedy KČSO 23. 23. To musela byť veľmi drahá knižka na tú dobu. A teraz stála asi euro 20, tuším. Takže hodnota išla ešte hore. O čo si? Nie? Je to knižka od Vitali Biankyho. Bravenčeková dobrodružství. A to je veľmi pekná knižka, v ktorej sú všelijaké také príbehy o zvieratkách. Nie len o Mravenčekovi. Trošku ma mrzí, že je po česky, ale inú som nezohnala. Ale celkom ťažko je zohnateľná, takže to som veľmi rada. Knižka stála pôvodne 28 korún. 28 korún, tak teraz zase nejaké euro, tuším. Tu máme... ďalšieho pána na holenie. Jej, dá to poznám. Chobotnice z Čertovky. Počkaj, to nie sú tie z Patra? Áno, sú, Finka. A prečo to bolo, že z Čertovky? Lebo tam je viacej tielov. A čo s tým budeš robiť? Je veľmi... No čo sa asi robí s knihami? Čo? Však teraz nečítaš, Ňufko. Ňufko, ale... Haló, pozri. Postupne sa v tejto rodine musia kupovať knihy, pretože
keby sa mne, nedaj Boh, niečo stalo, áno, tak tento tu by nezabeštelungoval dostatočnú literatúru pre túto slečnu. To viem už teraz. Takže musí mamička mať všetko podchytené. A tatko je teraz nasraný, pretože on nemá rád, keď hovorím o niečom takom, že by sa niečo mohlo stať. Ale proste a jednoducho, ňupinko, ty vieš, že ty a knižky nejdete dokopy. No nejdeme. No. A táto malička potrebuje kvalitnú literatúru, áno? Takže pokračujeme ďalej. Bambiho rodinka. To je, prosím pekne, pokračovanie knižky Bambi, ktorú už tu máme. A je vo veľmi dobrom stave. Potom tu máme ďalšiu knižku. Stelinka si ju prosí, tak si ju pozri. Potom ju ukážeme. Tak teraz tatínko. Vrábček a kolobežka? Áno. Toto je veľmi pekná vec. Je to takého zošitového štýlu. A sú tam veľmi pekné riekanky. Aj obrázky. Nad horou sa rozvidnieva, škovranok už dávno spieva. Počúva ho kvietok malý, ako by mu zlata dali na hlavu. Či poznáte zlatožltú púpavu? Veľmi pekné. Ježiš, to koľko tam toho máš? To nekonečná studnica? No, vyzerá malá tá škatula, to je pravda. Hej, tam to hovorí. Sedemhlava víla. Sedemhlava víla. Ty si myslíš, že toto všetko prelúskate s maličkou? Iste. On sa na to totiž to pozerá, viete, svojimi očami chlapca, ktorý prečítal za celé svoje dospievanie, detstvo a dospelosť dve knihy. By som neklamala tri. Ktorá je tretia? Prečítal, keď raz budem dospelý, či keby som bol dospelý, čo je takáto utlá knižočka, no a väčšinou sú tam obrázky. Potom prečítal knihu Sám doma. A keď mal asi 30 rokov, 29 rokov, tak som ho donútila prečítať si jednu knihu o tehotenstve. Tak potom 4 knihy. Ešte Mladé svište? Tak potom 5 knih. Mladé svište nie je kniha. Tak ktorá to bola? Kúzla a čary. Kúzla a čary, priatelia. Takže o ničom takom ako Ota Hoffman alebo podobne, on nemá ani poňatia. A toto všetko, čo tu je, tak to sa mu zdá ako, že to je nekonečné množstvo čítania aspoň na 4 životy. Hej. Je to tak, no. Ľudko, toto bežné dieťa s rodičom prečíta tak za mesiac. Áno. Áno. Koľko, to je fakt veľká tá škatula. Na túto knihu som sa extra tešila. Popoluška a iné rozprávky. Pretože túto knihu som mala ako malá a veľmi sa mi páčila. Toto si náhodou od niekiaľ pamätám. No, to bola veľmi pekná kniha. A prečo a iné? No, lebo tam sú aj iné rozprávky. Aké napríklad? Tedy sa to robievalo, tak Popoluška, sa to robí... Popoluška, Zlatovláska, Janko Polienko, Lopti Brada, Sol na zlato, o 12 mesiačikoch, o 3 grošoch, Kapsa potrasa, Popolvár, Marinka a Janko. Toto je dobrá knižka. Všetky sú dobré. Chovalé. Všetky sú veľmi pekne zachovalé a toto všetko dokopy stalo 19 eur. Takže vidíte, že nemusíte kupovať len drahé knihy, ale môžete dať aj šancu starým. Na túto knihu som sa tiež celkom tešila, pretože som ju nemala, ale vždy som ju u niekoho videla, keď som bola malá. Levové okuliare? Hej, to je príbeh o levovi, ktorý tuším nejak prestane vidieť a zvieratka v tom pralese alebo v džungli alebo kde to sú, sa rozhodnú, že ho akože nejak zbavia toho kráľovania. Ale potom tuším opičiak, či kto mu nájde nejaké okuliare a celé sa to tam potom okolo toho... Bude tam zvrat, hej? Bude tam zvrat, áno. Takže to sa tiež teším. No a máme tu posledného adepta, áno. Aj tá vyzerá veľmi pekne. Tuto knihu som nikdy nevidela, ale ohromne ma zaujala. Ako príbehom, tak kresbičkami. Otec na budúce Vianoce? Hej. A to je, prosím vás, príbeh...
o dvoch sestričkách, ktoré žijú s mamou a s otcom, ale otec zomrie. A celé sa to tam okolo toho točí, že ako potom oni žijú a ako to funguje. A myslím si, že aj takýto príbeh je celkom, akože určite to není písané nejak ako kruto. Je to skôr niečo na štýlu Danky a Janky, len sa tam proste rozuberá tá situácia v rodine. A to si myslím, že je fajn, keď aj detičky spoznajú aj treba z takýto príbeh. Výborne. A to je z dnešného vlogu všetko, lebo už 20 minút rozprávame. Iba 11. Iba 11. Ďakujeme a vidíme sa zajtra. Čo to ten táto tára? Čo to ten táto tára? No už tam nie je nič celý, jak na kukladnu. Táto hľada vhodný kľúč. Čo ty chceš z nás, chodík? Jejda. Jejda. No, no. Pôjdeme tuto dole po schodoch, do pivničky. Ňufko? Ahoj. Ahoj. Ideme do pivnice, pretože sviatky sa blížia nezadržateľne a potrebujeme... Svetlo nefunguje. Dobre. A sviatky sa nezadržateľne blížia a my potrebujeme ozdoby a všelijaké tie videopotreby. Tak ideme po ne. Veľa vecí tu je, ne? No. Vždy bolo koľko vecí? Asi hej. A my potrebujeme túto škatulu. Hneď prvú? Hej. Len jedna je? Musím to pozrieť. A sme pripravení. Takže máš, čo si chcela. Je tam to, čo si chcela. Áno. Dobre. Tak sme pripravení. Kto ide obedovať? Kde sme? Sme na obede s úradníkmi. Na obede s úradníkmi. To bol názov staršieho vlogu. No staršieho. Staršieho. Áno, áno. A sme v Technopole. A ja mám po asi miliarde rokov vysmažané šampiňóny. A ja mám takéto. Sme v Technopole, lebo ideme niečo vybaviť na úrad tuto. Takže sme si tu rovno aj naobedovali, tak dobrú chuť. Úspešne sme zvládli vybaviť, čo bolo potreba a ideme to nečakane osláviť na McFlurry. Ja viem. Ale keď McFlurry je strašne dobrý. A to, že som sa na neho namotala, za to môže tento človek. Čo? Minulý rok, dobre vieš, aj sme to točili, si ma na to namotal. Pretože vtedy som sa nejak dala zlákať tou príchuťou, čo to bolo? Karamel. A nebolo to dobré. A potom mi hovorí, že poď ešte na čokoládu, že to je oveľa lepšie. A na to ma strašne namotal. Darebak. Však je to len ono, ja smotáme. Však je to len smotana. Vanička zaspala, bola už strašne unavená. Strašne dlho sme boli na tom úrade, takže sme tam vybavovali, riešili. A... zaslúžená odmena. Kvietkovci sú doma a mama zase niečo baští. Ty baštika. Jak zase? Nejaký jogurt s myslimi. A ja chcem povedať, že... Pozeráme Pepu. Vy pozeráte, ja len krútim okom. Prečo nemôžeme radšej pustiť Bolek a Lolek alebo niečo slovenské? To je také, čo mu ona ešte nerozumie. Mm. Ale veď budeme jej púšťať anglické, aby aj po anglicky vedela, čo sa čuduješ. Nápad dobrý, len či naozaj to bude mať akože opodstatnenie. Čo by nemalo? Ja chcem povedať, že aj keď je vonku veľa svetla ešte, tak sa s vami lúčime. Pretože
Ja idem postrihať na zajtra, vlastne na dnes video, teraz ako ho pozeráte. Potom tu chcem povysávať ešte. S ňufkom chceme nejaké veci prebrať. Chceme mať romantickú chvíľku. A chceme aj si pozrieť jeden diel nového seriálu. Takže veľa vecí pred nami. A treba to všetko stihnúť. Tak majte sa krásne. A dobrú chuť, ak práve večeriate. Kaď ako papáš jogurtík? Hami. No to bola veľmi malá pusinka teda. Ukážeme ako papáš jogurt. Ešte? Ňamiky, ňamiky. Aj ruka papala jogurt.